Viete, čo nás vo Food Service teší úplne najviac? Keď nám zákazníci napíšu niečo takéto. Ahojte, opäť sme sa stretli pri natáčaní výhercu o 500 € zľavový kupón na naše výrobky vo Food Service. Skôr ako začneme losovať, ešte vám chcem niečo veľmi milé prečítať. Toto je naša obchodníčka Karin. Ahojte, toto je moje krásne kráľovstvo, oceľ Laugaricio Trenčín, naša predajňa Food Service. No a Karin dostala veľmi milú SMS-ku od zákazníka, s ktorou sa chcem podeliť s vami. Zdravím pani Karinka. Chcem sa vám poďakovať za čas a informácie. Ste výborná obchodnička. Mali by vás za to patrične ohodnotiť. Ďakujem a prajem pekný deň. No a čo už mne iné ostáva? Nás to samozrejme teší. Sme veľmi radi, že Karinku tu máme. Ohodnotenie si vybrala Karin sama. Takže Karinka, ďakujeme za výbornú prácu a nech sa páči sladká odmena. Ďakujem krásne, krajšiu odmenu som si nemohla vybrať. Ďakujem pekne, ďakujem. A vám ostatným, ktorí si dáte so mnou niečo dobré, dobrú chuť. Takže tento týždeň nám výhercu vylosuje naša obchodníčka Karin. Ideme na to, držím vám všetkým palce. A stop. Kto to bude tento týždeň? Takže ja si zoberiem okuliarky, aby som to dobre videla. Takže pani Šimčíková, gratulujeme. Pani Šimčíková, srdečne blahoželáme. Budeme vás kontaktovať. Ostatní nezúfajte, pretože o týždeň žrebujeme znova. Prajem veľa šťastia. Zapojiť sa môžete na našej web stránke www.foodservice.sk alebo na našich sociálnych sieťach. Pekný deň! Pekný deň. Už si môžem zjesť ten koláč? Už si môžeš. Máme dotočené, vylosované, dobrú chuť. Dobrý spánok je Food Service.